samozrejme, že bolo dlhé a ja som sám už nevedel asi, kedy to dojde a z okolností mal som výbornú šancu aj v bolke pred koncom a netrafil som to, tak som už len tak ako komicky bol aj s manželkou doma a som povedal, že možno si to dám ako darček na Vánoce tento rok. Takže som rád, že to došlo skôr a že to tam spadlo. No. Dokonca mi písal ešte aj bývalý spoluhráč Tomáš Kaberle a pýtal sa ma, že či ho tam nepotrebujem proste, aby mi to tam nejak nalil na volej, tak povedal, že už by som mohol končiť na góla, no tak som rád, no, že to tak dopadlo a samozrejme hlavné víťazstvo, ale no, dneska z našej strany, čo sa týka hry dozadu, to nebolo asi, alebo respektíve to vôbec nebolo dobré a slabšie sme backcheckovali samozrejme a boli tam nejaké chyby, ale počíta sa výsledok a sme to zvládli. Našťastie máme veľa kvalitných strelcov v tíme, ktorí tie góly vedia dávať a aj keď proste niekedy taký zápas je, že to nejde vzadu a tak proste je vidieť, že tie góly dáme. No. Minulý rok to nepadalo a trápili sme sa horko ťažko na 2-3 góly v zápase, tento rok to padá, takže ja dúfam, že to vydrží čo najdlhšie. Jste nebyli nervózní, že jste poprvé prohrali třetinu, jste snad poprvé doma, myslím teda, že poprvé doma jste byli ve skore pozadu v přestávce. Tak všetko býva poprvé. Sex býva takisto poprvé a človek to musí zvládnuť, takže ja by som to nejak neriešil. No. Proste stalo sa to a vyhrali sme a to je podstatné.